Dneska čaute. Vítame vás. Čaute. S Ďurím pri poslednom predprázdninovom našom náboškovskom dieli. Dneska to bude trošičku iné, pretože my si s Ďurím dneska tak zahráme také, a nie že zahráme, ale budeme mať také určité role. To znamená, že ja budem, toto je naše štúdio momentálne, nazýva sa štúdio... Na dvore. Na dvore, presne tak. Takže toto je naše štúdio na dvore, vítajte u nás doma na dvore. A ja budem dneska v úlohe komentátora, moderátora a Ďuri je vlastne môj host. Takže rád by som vám predstavil nášho hostia v našom programe Na dvore, Pátra Juraja. Ďakujem pekne, pozdravujem ťa Michal, pozdravujem aj vás, milí diváci, deti. Super, Ďuri, tak ty si bol do tohto nášho dielu špeciálne pozvaný kvôli tomu, že ty si niečo špeciálne zažil minulý týždeň. Tak ja by som bol veľmi rád, keby si aj našim divákom, čiže našim deťom a všetkým ostatným, tak v krátkosti povedal, previedol nás tým, čo si zažil. Mm-hmm. Tak pokúsim sa byť stručný, aby som to veľmi nerozťahoval. Takže niektorí nás sledujete možno už aj druhú sériu, lebo tie náboženstva, ktoré robíme teraz, to už je druhá séria. Minulý rok sme mali prvú sériu. Možno ešte tak spomeniem v krátkosti, že tá prvá séria možno bola taká, možno to bolo divácky také atraktívnejšie tým, že tých dielov bolo menej a možno sme si na tom dali viac záležať v tom zmysle, že sme vymýšľali rôzne také scenáre a sme tam hrali rôzne veci. Ale v tejto druhej sérii sme si povedali, že skôr nám ide o to, aby to náboženstvo bolo robené každý týždeň a takou hlavnou akože cieľovou skupinou boli naše prvopríjmajúce deti. Takže možno sa to nepozeralo tak príjemne ako tá prvá séria, ale povedali sme si, že chceme to robiť a byť v tom verný. Takže okrem natáčania nábožka máme ešte aj iné povinnosti, takže sme to tak prispôsobili našim možnostiam. Ale náboženstvo na boso, to nie sme len my dvaja, ale sú to aj chalani, ktorí stoja za kamerou alebo za mikrofónom a ktorí nám s tým pomáhajú. Bez nich by to nebolo možné. Ale takisto aj počas lockdownu, ktorý trval niekoľko mesiacov, určite viacerí z vás ste pozerali sväté omše, alebo ich pozeráte aj teraz od nás z baziliky, alebo modlitby o 20. modlitby posvätného ruženca za Slovensko. Tak aj toto opäť je možné nielen vďaka nám, Pavlínom, ale aj vďaka chalanom, ktorí to kamerujú, strihajú, zvučia a tak ďalej a trávia tu naozaj dlhé hodiny, každý deň. Takže dochádzam k záveru takému, že ano. Vybrali sme sa s chalanmi na výlet, ktorý... Ale to sa vlastne spýtať, či to nejako súvisí, ano. To, čo si zažil vlastne s tými našimi chlapcami, áno, to bol taký kameramanmi. Taký dlhší rozbeh, aha, ale dobre. Podstata je tá, že boli sme s chalanmi, ktorí nám tu pomáhajú na výlete a ten dnešný diel bude trošku o tomto výlete, na ktorom sme boli. Dobre, Ďuri, ja som to chcel, aby si tak predstavil našim divákom, pretože ja viem, že ste boli na tom výlete. Ja to tu mám aj takto urobené poznámky vo svojom mobile. Aha. Čiže prvá vec, prvá destinácia, ktorú tu mám poznačenú, ktorú ste navštívili, je Trenčiansky hrad. Deti za chvíľu budú vidieť zábery, krásne zábery z cesty z Trenčianskeho hradu. Čo by si k tomu vedel povedať, ten Trenčiansky hrad? Čo ste tam zažili, prežili? Videli sme ho. Dobre. Viete, tak... okolo Trenčína sa prechádza. Tak... Dobre, čiže vy ste prechádzali okolo Trenčína, to znamená, že ste pokračovali ďalej. Áno, diaľnicou sme obišli Trenčín, ale pohľad na Trenčiansky hrad a na Trenčín je úžasný. A Trenčín je určite krásne mesto.
Jasné, preto sa aj ten záber dostal do nášho dielu, lebo je to krásna časť Slovenska. Pohľad z cesty na Trenčiansky hrad je určite niečo, čo by som si aj ja napríklad odfotil alebo navideoval, ak by som robil video. Dobre, mám tu niečo také, že Žilinská katedrála. Mm-hmm. Tak tu sme sa trošku posunuli, lebo Žilina obchvat nemá, takže do Žiliny sme museli zájsť a dokonca sme tam strávili aj takú dobrú hodinku, podľa mňa, v zápche. Mm-hmm. Takže boli sme aj v Žiline. Mm-hmm. A Žilina je tiež určite krásne mesto. Aj keď z auta sme to možno tak nemohli vidieť, ale jeden z našich chalanov, Martin, študuje v Žiline, takže boli sme ho tam vyzdvihnúť, takže... Aha, čiže boli ste vyzdvihnúť chalaniska, ktorý patrí do vašej, teda našej partie. Áno, do nášho štábu. Aby to mohol celé prežiť. Áno, a vzali sme ho. Super, to je krásne. Čiže preto tu je, deti, aj ten záber na Žilinu a Žilinskú katedrálu, lebo tak čo by dali aj chalani, aký záber na Žilinu, tak asi na ten hlavný kostol, ktorý tam je. Uh-huh. Ale hlavne ona si symbolizuje, tak som to pochopil, to kamarátstvo, priateľstvo, že ste vlastne do tej Žiline vyzdvihli toho kamoša, aby mohol s vami prežiť ten pekný čas. Dobre, Ďuri, mám tu ďalej, že Tatranská Lomnica, tam ste išli na nejakú túru, alebo alebo ste sa išli prvé z Nalanovke? Keď prechádzame aj okolo Tatier, či už autom alebo vlakom, tak asi každý z nás aspoň na chvíľku si tie Tatry všimne a je to naozaj krásny pohľad. Ja keď cestujem na východ, tak takmer vždy sa zastavím na tej čerpacej stanici Štrba. Diaľnici a odtiaľ je celkom pekný výhľad na Tatry, takže považovali sme za vhodné dať tam aj Vysoké Tatry, že síce sme neboli priamo vo Vysokých Tatrách na nejakej vysokohorskej túre, možno že sa to podarí niekedy v lete, ale prechádzali sme okolo Vysokých Tatier, takže museli sme ich tam dať aj nejaké zábery z Vysokých Tatier. Jasné, to je také niečo, jak že máš jahodovú tortu, teda tortu a akože s jahodami, a keby bola torta s jahodami bez jahod, tak to by nebola vlastne jahodová torta, čiže mať výlet... Presne na toto som myslel. Mať výlet na Slovensku a nedať tam záber na Tatry, to je jak jahodová torta bez jahod. Niečo by tomu chýbalo. Presne, niečo by tomu chýbalo, takže úplne určite. Chápem, ja som tak najprv myslel, že keď to tu mám poznačené v tých svojich poznámkach, že ste tam mali nejaký top zážitok, ktorý som očakával, že čo ste tam všetko našli, či ste tam stretli nejakého medvedia, alebo ste stretli nejakého vlka, alebo ste zažili napríklad stretnutie v Lanovke s Petrom Vlhovom alebo niečo podobné. A v podstate to je jednoduché, že ste si odfotili tie Tatry, navideovali, pretože sú krásne. No tak to je tiež veľmi, veľmi pekné. Počuj, a ďalšia vec, Vranov. Áno, boli sme vo Vranove nad Topľou. Najmä preto, že sú tam naši spolubratia, Pavlíni. V predchádzajúcom dieli Nábožka mali sme také krátke nábožko vlastne natočené vo Vranove, takže deťom som niečo o Vranove povedal, takže Vranov je mi blízky, pretože ja som Vranovčan, takže vo Vranove sme vlastne mali nocľah, naši bratia Pavlíni nás vo Vranove prijali, potom sme tam mali ráno svetú omšu, raňajky, takže vo Vranove bolo veľmi príjemne určite. Super. Ja viem, že ste v tom Vranove prespali a teraz ešte na záver takého toho prvého bloku mohol by si povedať, lebo toto sa všetko udialo v ten prvý deň toho výletu, áno, že tvoj top zážitok z toho prvého dňa.
Tak nie je to zachytené na videu, ale boli sme aj v Prešove. Nestihli sme nejak, alebo sa nám skrátka nepodarilo zachytiť tie veci, ale boli sme aj v Prešove a dali sme si tam veľmi dobrú večeru. A v podstate v Prešove sme sa všetci stretli prvýkrát, lebo sme išli dvoma autami. Takže až v Prešove sme sa všetci stretli. A no myslím si, že tá spoločná večera v Prešove bola takou najkrajšou chvíľou asi toho prvého dňa. Čaute milé deti, pozdravujeme vás z brehu Domaše. Domaša je taká vodná nádrž na východnom Slovensku, nedaleko Vranova nad Topľou. Za mnou, myslím si, že vidíte loď. Vlastne podobne trošku ako pán Ježiš so svojimi učeníkmi, tak aj my sme boli na takej, síce nie rybárskej, ale výletnej lodi. Dali sme si takú menšiu plavbu po Domaši, dozvedeli sme sa veľa zaujímavých vecí, napríklad aj o tom, že pod hladinou Domaše, ktorú vidíte, sa nachádzali aj viaceré obce a napríklad zachovalo sa tu tri kostolíky, ktoré nie sú zaplavené, sú to už také veľmi zácne, veľmi staré kostoly, takže pri tej plavbe sme mali možnosť vidieť aj takéto veci. Takže teraz by sme vám chceli ponúknuť niekoľko záberov z tejto našej plavby. Budú tam také zábery z lode, z brehu, ale aj z tej kajuty pána kormidelníka lode. Takže ak budete mať, budete niekedy voľnú chvíľu a možno budete na východnom Slovensku, alebo sa budete rozhodovať, kam sa vybrať na výlet, tak určite vám plavbu Domašou vrelo odporúčame. Nech sa páči. Stále v kútiku duše verili, že nebudú musieť odísť zo svojej rodnej obce. Traduje sa, že poslední ľudia odchádzali už v čase, keď mali vodu po členky. If you stole from me, z
Na brehu Domaše sa zachovali len 3 kostolíky z pôvodných obcí. Z toho 2 sú národnou kultúrnou pamiatkou. Po ľavej strane nádrže v smere proti toku Ondavy sa nachádza prvý zachovaný kostolík po zatopenej obci Trepec. Ten výstavbe nádrže nepodľahol z dôvodu, že bol na kopci. Je celý biely a návštevníci ho spoznajú po striebornej streche. Kostolík Najsvätejšieho srdca Ježišovho dodnes slúži verejnosti a každoročne v júni sa pri ňom stretávajú rodáci zo zatopených obcí na odpustovej slávnosti. Pri tejto príležitosti vždy spomínajú na staré dobré časy. Teraz ste mohli vidieť krásne zábery z Domaše a všimli ste si, myslím určite, že to boli aj zábery z vrchu. Chlapci používali dron, ako som dobre počul, a to je aj vidieť. Takže máme za sebou Domašu, vodu, tak je vidieť, že ste tam zažívali, že vám tam bolo spolu dobre, to je tak cítiť aj z tých záberov a vidieť. Dobre, Ďuri, teraz takto. Budeme tu mať v našom videjku, teda v našom nábožku budú použite teraz zábery z Humenného, z Kaštieľa. Potom tu budeme mať zábery z Košíc. Dom, fontánu a divadlo. Budeme mať námestie v Levoči a spisku kapitulu. Takže teraz takéto zábery deti uvidíte v nábožku. Ktoré z týchto miest na teba tak najviac zapôsobilo, alebo možno to, čo ste tam prežili, keby si mohol jedno z týchto miest tak ako vypichnúť pre naše deti a povedať niečo o tom, že čo tak na teba alebo na vás tak najviac zapôsobilo? Tak určite každé miesto má svoje čaro. Každé z týchto miest je krásne. Ale ak by som mal takto, že vypichnúť jedno, tak asi tie Košice sú také najkrajšie. Opäť ja som východniar, takže to tak veriem, že Košice, hej, že sú také naša pícha. Mali si tam nejaký zážitok v tých Košiciach? V Košiciach? Tak vlastne tam sa nám nepodarilo spraviť zábery dronom, pretože tam to je nejak zablokované, asi kvôli letisku, ale... Čiže normálne ten dron akože nevzlietol? No, bolo to sa nedalo, hej, že tak to dron... To bol akurát taký trošku nemilý zážitok, ale napriek tomu Košice sú krásne. Ale akože krásna je aj Levoča, aj Spišská kapitula, to bolo tiež veľmi pekné, keď sme boli aj na týchto miestach. Takže všetky tie miesta sú pekné, aj Humenné, ja mám Humenné rád, lebo je to blízko Vranova, takže niekedy sme tam chodívame takto, si odbehneme s rodinou. Mm-hmm. Takže vravím, každé z tých miest bolo pekné, určite. To je pekná myšlienka, že v každom mieste a aj v každom človeku sa dá nájsť niečo, čo je pekné. Tak si to, deti, vychutnajte, pozrite sa na to, možno vás to nejakým spôsobom tiež inšpirujú tieto zábery.
možno sa tam raz aj vyberete so svojimi rodičmi, možno ich dokonca o to poprosíte, keď uvidíte, aké tie zábery sú krásne, že by ste tam tiež chceli ísť. Videli sme rôzne zábery z Ďuriho a nielen Ďuriho cesty, ale Ďuriho z našej cesty. Z vašej cesty. Chlapci a Ďuri, Ďuri a chlapci, naši technici. Keby si mohol povedať deťom takú
hlavnú myšlienku, že prečo im to vlastne ponúkame a prečo sme im chceli ukázať túto vašu, ale teda aj našu cestu, bo ja som tam teda nebol s vami, ale tak bol som duchom prítomný, musel som zostať tu, na tomto mieste. Že prečo sme to vlastne robili? Čo by sme deťom odkázali? Možno aj taká myšlienka na prázdniny, hlavná. Tak možno taká prvá vec je vďačnosť, lebo my sme to robili najmä z vďačnosti chalanom, ktorí nám pomáhajú s natáčaním a so všetkým, čo tu robíme. Takže prvá vec je vďačnosť a druhá vec je spoločenstvo, že nikto nie je, ako hovoril Tomáš Merton, že samotným, osamoteným ostrovom, ale všetci sme závislí od iných ľudí a žijeme neustále vo vzťahoch. Takže tie vzťahy, musíme sa o ne starať a vlastne aj takými spoločnými výletmi, aj spoločným stravovaním alebo spoločnými zážitkami budujeme spoločenstvo, zdravé vzťahy a to je veľmi dôležité. Takže tá vďačnosť a spoločenstvo. Asi také dve veci by som zdôraznil. Super, takže treba ďakovať. Alebo nie je to samozrejmosť, keď nám niekto pomáha, treba si to vážiť. A jednak, že aj my máme pomáhať druhým a možno aj ľahšie sa nám pomáha, keď aj nám druhí pomáhajú. A treba tým, ktorí nám pomáhajú, naozaj sa vedieť tiež aj poďakovať a hlavne si ich teda ctiť. Super. A druhá vec, vzťahy. To znamená, že mohol by si to nejako aj premostiť s prázdninami? Tak možno dalo by sa k tomu povedať niečo také, že sú pred nami prázdniny. Verím tomu, že aj tie opatrenia nám dovolia sa stretávať. Že verím tomu, že nás nečaká žiaden lockdown. Takže určite vás, ja, ale aj my, chceme povzbudiť k tomu, aby ste sa naozaj stretávali, medzi sebou rozprávali, aby sme sa počúvali, aby sme možno aj niekam vybehli, možno aj na niektoré z týchto miest, ktoré ste videli v záberoch, alebo niekam do prírody. Pretože naozaj máme krásnu krajinu, Slovensko, že ak aj nepôjdeme niekam do zahraničia, ale aj tu na Slovensku môžeme navštíviť kopec krásnych miest, takže vás tak chceme povzbudiť k tomu, aby sme budovali zdravé, pekné priateľstvá, pekné vzťahy a vlastne aj cez tie rôzne zážitky, aby sme sa nebáli niekam tak vykročiť, že ako Svätý Otec vravieva, že mladí nemajú sedieť na pohovke, ale vstať a niekam ísť, tak vlastne aj možno niekam na nejaký výlet, niekam do hôr alebo na nejakú kultúrnu pamiatku. Takže aj na toto sú prázdniny. Utužovať tie naše vzťahy cez zážitky. Super. Takže vlastne chceme deti povzbudiť, aby počas prázdnin budovali kamarátstva, neboli doma a boli vďační za tých, a boli ste vďační za tých, ktorí vám pomáhajú, ktorí sú pri vás. Vedeli im tiež pomôcť, odďačiť sa im. Dobre, tak ja myslím, že to je taký náš odkaz pre vás. Sme radi, že sme to spoločne počas tohto školského roku zvládli. A neviem, koľko presne tých dielov bolo, ale asi aj cez 20. Takže spoločne, myslím, že by ste to pozerali, my sme to pre vás zase radi spravili. Tak sme tento školský rok tak spolu prežili. Ak Pán Boh dá, tak sa v nejakej forme uvidíme aj po prázdninách. Určite budeme radi. Ešte sa zamyslíme nad tým, vlastne, aká to bude forma. Ako to spravíme. Ešte nevieme, aké budú pandemické opatrenia na jeseň, ale tak veríme, že to bude nejak to bude. Takže určite náboženstvo budeme chcieť robiť a dúfam, že sa uvidíme. Ja by som možno ešte len ako učinil zadosť povinnosti. Súťažná otázka z minulého diela. V minulom dieli som sa pýtal, koľko bazilík máme na Slovensku. Tak správna odpoveď je 14. Takže možno aj tá taká destinácia, ktorú sa oplatí navštíviť, je niektorá z bazilík, jedna zo 14, ktoré máme na Slovensku. Takže to je tá správna odpoveď z posledného dielu. Super. Deti, chcel by som poďakovať Jurimu, že nám pekne predstavil cestu aj chalanom.
že ju spolu s ním prežili. Ja viem z toho, čo mi aj chlapci rozprávali, a Juraj, že im bolo spolu veľmi dobré a že mali kopec zábavy, tak vám toto tiež prajeme na prázdniny, aby ste aj vyzažili kopec pekných, krásnych zážitkov s priateľmi, s kamošmi, so svojou rodinou, aby vám bolo spolu dobré. A snáď sa uvidíme potom po prázdninách. Tak ďakujeme, že ste to s nami vydržali celý školský rok a dúfam, že sa uvidíme v septembri. Decka, majte sa pekne. Čaute. Pekné prázdniny.